Čaute kávoví fanatici, po dlhom čase sa znovu stretávame. Mnohí sa pýtate, aký je rok. Teda presnejšie nie mnohí, ale jeden človek sa pýtal, aký je rok. Je to Ingrid Vasilíková, nám poslala e-mail a Peter, samozrejme, jeho pohode mi ten e-mail preposlal. Takže ja som plánoval odpovedať niečo také, že je dobrý, ale viete, to asi nestačí, lebo odpoveď je komplikovaná, nie je taká jednoduchá, že dobrý alebo zlý. Teda ja som sa rozhodol, že ukážem malé demo, nakoľko my tento rok predávame. Konečne niečo, robím recenziu, čo vlastne aj predávame. A ja ho osobne mám veľmi rád. A prečo? To vám ukážem teraz. Tak poprvé rok dojde zabalený v takej peknej plechovej krabici. Tu si viete pozrieť na našej webke. Takže ten dizajn je úplne super. To je on, srdce nášho šampión. Keď hľadáte nejaký gombík, že kde sa to zapína, tak toto nenájdete, to ani nehľadajte. To nie je pre ľudí takých, ktorí niečo zapnú do zástrčky, zapnú gombík a čakávajú zázraky. To nie je ten prístroj. Toto je pre takých artizánov, takých trošku ľudí s nadšením pre pekné veci a značením pre experimentovanie a hranie sa. K roku dostanete takýto nádherný tamper, ktorý je dosť veľký šik, lebo je to vlastne taký plast, hej, takže nic moc. Postačí na prvé experimentovanie, keď sa do roku zamilujete, tak si môžete vždy zaobsať takýto tamper, ktorý my síce nepredávame, ale na AliExpress za pár halírov ho dostanete. Je to veľkosť, tuším, 49 mm. Tuším. Tiež k roku dostanete takúto ďalšiu hračku, čo je pekne zabalená a moje deti sa s tým veľmi radi hrajú. Je to šľahač na mlieko, nakoľko, viete, je to manuálny prístroj, nemá to žiadne vývody na paru. Takže ak si chcete urobiť kapučino, tak si musíte pekne napumpovať, urobiť si horúce mlieko, dať toto a pumpovať. Takže je to super hračka aj na pískanie, aj na možno robenie nejakých kapučín. Moje decká sa s tým radi hrajú, mojim deckám robím aj kapučino, takže oni si to našľahajú a im robím do toho kávu. Áno, moje decká pijú kávu. Takže ako, prečo, ako to funguje? Takže ako klasicky máme tu na portafilter, hej, pekný. Dostanete takú umelú hmotu tu, keď chcete robiť dvojité dávky, hej. Ja robím dvojité dávky pre seba samého, lebo ja som veľký a ja to viem všetko vstrebať a vstrebávam, takže potom veľa tej kávy, hej. Takže potom tu máme takúto rúčku, ináč na celý systém, okrem plastu, je 10-ročná záruka. Ešte sme nereklamovali, takže neviem, či nám ju dodržia, ale pravdepodobne áno. Takže uvidím o 10 rokov, vám urobím ďalšie video, keď sa niektorý z nich pokazí, lebo ten materiál je fakt solidný. Takže to je ďalšia vec, že keď sa toho dotknete, tak máte pocit, že držíte niečo v ruke. Nie je to len nejaká taká hračka, ale je to fakt ako masívna super vec. Hej? Napriek tomu, že jeho veľkosť je dosť malá. Takže čo na ňom milujem? Milujem to, že keď si dáte do ňoho kávu, vy rozhodnete o tom, akú teplotu vodu dáte. Teplotu vody dáte. Skúsime ešte raz. Akú teplotu vody dáte. To znamená, že pri svetlejších praženiach tá nižšia teplota vám bude pasovať možno 90 stupňov Celzia, 92 stupňov Celzia, lebo samozrejme tam nejaká strata bude. A pri tých tmavších praženiach choďte kľudne vyššie 95 plus, hej. Je to na vás. Nech vám to nikto nehovorí, lebo toto je pre slobodných ľudí, pre ľudí, ktorí majú radi slobodu. Takže je to čiste na vás, či sa rozhodnete pre 98 stupňov Celzia, alebo pre 90, alebo pre studenú vodu. Whatever. Je to na vás, hej. Takže nie je, že zapnete gombík a vám to spraví nejakú vodu. Vy sa rozhodnete. Samozrejme, na to, aby ste si urobili teplotu vody, alebo prispôsobiť teplotu vody, potrebujete buď nejaký super zohrievač vody, hej, ktorý má nejaký termostat, alebo si to sami zmeriate s nejakým teplomerom. To už je na vás, hej, riešte si to ako chcete, ale viete to dosiahnuť. Ďalšia vec, ktorá je typická pre profesionálne espresso kávovary, je predinfúzia, hej. A ako sa tá predinfúzia robí? Jednoducho tak, že keď si nalejete vodu, a hneď si to ukážeme, ale keď sa nalejete vodu, tak táto ručka sa zdvihne a voda spadne dole a už sa začína predinfúzia. Ďalšia vec je taká, že keď trošku to stlačím, tak tú predinfúziu trošku
urýchlim, to znamená, že ak stlačím tú vodu, tak sa dostane na tie na kávu, hej, a začína predinfúzia a môžem sa rozhodnúť, či budem predinfúzovať, hej, klasických 3-4 sekundy, alebo či urobím 30 sekúnd. To je čiste na vás, hej. Samozrejme si môžete kávu takto dokaličiť, ale si ju dokaličiť tak, ako vy chcete a nie tak, ako vám espresso kávovár povie. Takže vlastne tá sloboda je to, čo na tomto roku milujem. A dnes vám ukážem, ako si robím ja na tomto roku kávu a dúfam, že sa vám tiež zapáči a potom šup do našho webshopu a kúpiť si jeden. Takže pripravil som si váhu, lebo samozrejme presnosť aj tu platí, hej, presnosť je dôležitá všade. Pripravil som, aké jednotky som si sem dal, ani neviem, Ježiši Kriste. Dobre, tak, super. Pripravil som si šálku a toto nie je espresso šálka, na ktorú som síce zabudol, takže idem si ju hneď doniesť teraz hneď. Vždy ako vždy obľúbenú šálku samozrejme. Táto šálka nám bude slúžiť na predhriatie systému. Ako? No jednoducho, že portafilter musí byť teplý, hej, nemôže byť studený v takomto stave, hej. Takže čo ja spravím vždy, že vyberiem si väčšiu šálku, ako je táto, to prdele. A mačičky to istia, takže čo spravím väčšinou je to, že zoberiem si horúcu vodu a predhrejem si takto ten portafilter. Čiže taký trik, hej. Toto ja robím takto. Vy si to nemusíte robiť. Keď vám nevadí, že ten portafilter je studený, čo by vám síce malo vadiť, ale keď vám nevadí, nemusíte to robiť. Toto ako ja robím. Takže ideme ďalej. Toto nepotrebujeme. Hej. Toto potrebujeme. Váhu samozrejme. Predhrieme si aj šálku, takže do nej si dám trošku horúcej vody. Tak sa bude predhrievať. Takže už teraz máme predhrievanie sa všetkého a musíme sa pripraviť, hej, lebo budeme stláčať. Takže odporúčam 10-kilové, hej, možno ešte 30 krát napumpovať, možno viackrát, neviem. Skúste, hej, podľa toho, že čo máte radi. Môžete ísť aj samozrejme takto, záleží od toho, že čo máte radi. A znova je to na vás, či to takto budete robiť, alebo nebudete takto robiť. Ja to takto nerobím. To robím iba pre toto video. Mám tu brazílsku kávu. Super. Nebudem používať tento mlynec tu mám jedine pre ďalšie video, takže budem používať Cutler, hej. U nás to volá Breville, ale u vás to volá Cutler, novú verziu, ktorá je celkom fajn. Znova my ju nepredávame síce, ale tá nová verzia je trošku lepšia ako tá stará. Takže na espresso letie, nastaviť mlynček a ideme na to. Takže jedna vec ešte predtým, predhrieme tento systém, lebo tu vlastne je ten rok dosť studený, hlavne v mojom dome, ktorý je veľmi studený počas tohto ročného obdobia. Takže čo zvyknem robiť, je dám tam ten portafilter a horúca voda. Hej. Dám potom tú šálku, trošku potvorím a nechám tú vodu trošku pretekať, uzatvorím, hej. Otvorím, nechám pretekať, uzatvorím a nechám vlastne predhrať aj túto časť. Znova, je to môj spôsob, váš to nemusí byť. Takže trošku to urýchlime teraz, hej. Super. Tak. Mačičky dáme preč. Samozrejme portafilter vyčistíme. Na to máme obrúčku, hej. Alebo papierovú obrúsku, alebo ja neviem, čo si zvolíte, hej. Poďme na... A ja si rád robím približne 18 gramov kávy, ale ja viem, že keď dám 19 do mlynca, tak zostanem okolo 18. Takže dám sem 19 gramov kávy. Tak, super, 19,5. Fajn. Tak, a toto zomelem. Hneď som späť. Nechoďte nikam, hneď som späť. Takže káva je namletá, nádherne, hej. Klasicky, hej, ako to robia profesionálni baristi. Pekne urovnáme, hej. A zatlačíme puk. Neviem, ako sa to volá, vlastne puk, neviem. V angličtine sa to volá puck, hej. Takže neviem, ako to volá po slovensky, však poviete mi vy, hej. No, teraz dáme už dnu portafilter a vložíme na toto, vlejeme vodu do tejto banky. A teraz, keď tú vodu vlejete, tak už zázrak sa takmer deje.
Keď ste profesionál, tak samozrejme si môžete dať aj váhu a zmerať si pomer 1:2, 1:3, 1:1, čo ja viem, to je váš problém, hej, aké espresso si robíte. Ja to pre túto demonštráciu budem robiť len mojimi očami, hej. Takže zdvihneme túto páčku a tu si musíme dať pozor, lebo tá voda už padá na kávu. Teda tam je taká blanka a už cez ňu presakuje. To znamená, že čo ja veľmi rád spravím, je takú predinfúziu, že trošku to stlačím, aby sa tá voda dostala viac trošku na tú kávu. Samozrejme, že nevidíme v akom pomere, možno, že to bude ďalšia verzia roku. A potom ideme stláčať, hej, a nakoľko sme sa napumpovali, tak ideme na to. Nemusíte to tak silne tlačiť, hej. A je na vás, ako rýchlo to bude robiť. Samozrejme, keď máte aj časovač, tak si môžete zvoliť aj časomieru, hej. A ideme na to, hej. Môžete ísť rýchlejšie, pomalšie, ako chcete. OK. Tá kréma nie je až perfektná, ako sa mi väčšinou darí. Možno s tým, že ten prístroj nebol predhriatý. Ale také dlhšie espresso, hej. Zvyknem si robiť aj kratšie, pretože na ako mám náladu. Teraz pre túto demonštráciu som spravil takéto, ale ukážem vám tú krému, ak sa mi podarí. Hej, nevidno, nevadí. Urobím ešte jedno videjko, keď pekne chytím a dám kameru blízko, aby ste videli, aké je to čačané. OK. Podľa mňa je to trošku podextravovaná káva. Hej, buď tu veľa vody, alebo čo viem, čo som spravil. Možno trošku hrubšie metie. Kvalita kávy z roku je čiste na vás. Niekedy sa mi podarí naozaj profesionálna kvalita ako z profesionálneho kávovaru, ale väčšinou je to taký ten priemer, hej, takých lepších domácich kávovarov pumpových. Takže keď si zoberiete, že toto stojí nejakých 160 volačo euro a také lepšie espresso kávy sú okolo 500 euro, to je ako fajn investícia, len všetko manuálne, hej. Takže potom, ako ste si tam dali dostatok vody, to je espressa, samozrejme nám voda tu zostane. A tej sa musíme zbaviť. Takže teraz znova zvýšim a vlastne do tej mačacej škaredej šálky vypumpujem zostatok tej vody. Keby som toto nespravil, tak vlastne tá voda sa vám vylieje na všade, hej, takže počuli ste to, úplne super zvuk. OK. No, takže na zdravie. Teraz sme neskončili, nakoľko vždy musíme kávu aj prečistiť. Tam je dosť veľa humusu, hej, tak poprvé samozrejme dáme preč puk, hej. Teraz si zoberiem prasačiu šálku pre zmenu. Som mohol aj tu vidieť, že som teraz napojený na mikrofón a neviem sa tam dostať. Takže, čo pre vás ja nespravím. Takže, čo spravíme je, znova prečistíme ten kávovar. Podobne ako predtým, nechám trošku pretiec, trošku tlaku, pretiec, tlak, pretiec, tlak a ešte raz opakujem. Tak vlastne prečistím ten stroj, aby sa mi tieto oleje tam veľmi neusádzali, ak sa dá. Tak. Pozrite sa, tá voda je dosť špinavá, to znamená, že čistenie malo zmysel, hej? Takto, super. Takže ďakujem, že ste nás sledovali, že ste si pozreli, ako funguje ROK a teším sa na vaše otázky a teším sa na to, že si ho od nás kúpite. A nezabudnite si zaškrtnúť, že chcete zadarmo kávu, lebo vlastne týmto rokom a každému kávovaru na Green Plantation dodávame aj kávu, takže hurá!